Čaute, ja som Lenka a vítam vás pri videu Prečo veríme na duchov. A ako by ste si mohli počuť, som tu sama. Nikto tu není vedľa mňa, ja som povedala... Jej, gitara! Gitara? Ale natáčame to preto takto, pretože toto video sme natáčali už tretíkrát. Nemám na mobile mojom, vyplo sa. Na tablete, nezapli sme to. Dovidenia. Teraz tam ide takto. Dobre. Je za mňou. A proste tretíkrát sme sa natáčali. Dovidenia. Toto video dúfam, že bude konečne dobré. A toto bude Prečo veríme na duchov. Bude to spoločné s Halloweenským špeciálom číslo 1. A s Dominikou sme sa dohodli, že to bude tak, že po týždni budeme natáčať Prečo veríme na duchov. A keď sa nám v tom týždni dačo stalo, tak natočíme to. A keď sa nám nič nestalo, tak nič nenatočíme. To bol čudný. Tento týždeň bol čudný, preto to hovoríme dneska. Začínam ja. Takže... A ešte niečo. Žiadne vysmievanie a žiadne tomu, že tomu neveríte. Pretože toto je pravda, my sme si o tomto vôbec nevymýšľali. Presne tak. Neviem, či to nebude počuť, lebo ty hovoríš tak potichu. Ja nehovorím potichu, ja som pri tom. No nevadí. Stalo sa to deň po Halloweenskom špeciáli číslo 1 a bola nedeľa večer, všetci pozerajú televízor, sviečuška zapálená pekne a pozeráme televízor, noviny o 19. A zrazu počujeme bucho do kúpeľne. Tatino tam prišiel, ja som tam prišla a tu máme umývadlo a tu máme taký držiak, kde je pohár, tam sú kefky a pasty a potom zrazu bum. Pohár hodený kde Preč. Tamtári. Jedna kefka hore, jedna na poličke, jedna na okne, jedna všade po zemi a potom aj pasta bola všade. Otvorená pasta, všade všetko popastované. Že duch, ty čo robíš, že už ma nechaj konečne. Dobre, toto by bolo všetko. Z tohto videa uvidíme sa ďalšie, ale nerobíte sa nám dobre ani všetko. Teraz to je Dominika. Ináč, ospravedlňujem vás za tie zvuky, keďže ste počuli štekoj alebo škrábanie, to robí náš pes, ktorý spí mimochodom tu pod týmto oknom. Dobre, ideme na to. Daj mi kašem. Takže, môj príbeh sa stal nejako pred 10-11 mesiacmi a bol to tak, že sme ja, bratranec a ešte jedna sesternica pozerali horory, Kruh v tomto toto a stalo sa proste to, že my sme pozerali, vypili sme tablet, odišli sme a vlastne s tým tabletom sa stalo toto približne. Toto. Ale akože to sa neviem ako stalo, neviem si to vysvetliť, pretože ten tablet spadol mi už od tej, čo mám nejaké 2 roky, som ho mala a on spadol 6 krát, ale v živote si nerozbil. A posledný krát, čo mi spadol ten 5, sa stalo iba toto. A od toho Není to tam aj tak všetko, vidieť. A je troška na svetle. Od toho všetko ide takto až po toto. Nedokážeme si to vysvetliť, nevieme ako a nevieme prečo, takže s tým teraz s ním pomôžem, ale mám tu dôkazy a ak by ste nikto nevedeli, tak máte ten dôkaz. Toto. A toto by normálny človek nespravil. Áno, pretože aj kebyže by si to buchli o zem silno, s najlepšou silou, akom to buchala ja, keď som bola naštvatá a nešlo to, no tak by sa to nestalo, stalo by sa iba takáto malá prasklinka, ale toto, to je sila. Dobre. A toto bude teraz spoločný príbeh, iba že neviem, ako to dáme, lebo sme sa dohodli, že to budeme natáčať takto, ale teraz neviem, jak dáme ten spoločný príbeh. Asi tak. Polovicu povieš, ty polovicu ja. OK. Bolo to na našej prvej veľkej prespávačke, čo som mala narodeniny a spravili sme si veľkú prespávačku a boli sme tam 5 dievčat a boli tam ja, Dominika, moja sestra, Tatianka, ktorú ste mohli vidieť v Halloweenskom špeciáli číslo 1. Číslo 1. Number 1. Tá Tatianka tam bola ešte nejaké dievča tam bolo, ale to už si nepamätám to meno. A ja, Dominika a Tatianka sme brownie.
Keby ste nevedeli, že je to brownie, je to složené slovo z bro a pony, takže máme radi My Little Pony. Ona má ešte rada Violetu a tu ja neznášam, lebo je... Ja som Loverka. Loverka. A proste bolo večer, všetci išli spať a bola búrka. Jasné, ja zaspať ani za svet. Dominika sa potom zobudila, Tatianka sa zobudila, tak povieme si, ideme pozrieť do aké My Little Pony, ktoré časti sme ešte v živote nevideli. Pôvodne sme chceli Disney Channel. Ale nechceli sme ísť otravovať našich rodičov. A pozeráme a zrazu bum, všetko sa vypne. Ale predtým taký veľký blesk, že taký som ešte nevidela. Dobre, teraz a môžeš počkať, čo ty. potom úplne, ako sme pozerali, že také, že trošku oči mali sme také rozpalé, no tak ten notebook, ako svietil nám do očí, sa zrazu zhasol a všade tma. Predstavte si to, keď pozeráte niečoho takto blízko a zrazu to zhasne. Bola to nepríjemná záležitosť. Ja veľmi nepríjemná. Ešte sme išli aj za našimi rodičmi, že či náhodou sa nevypol prúd a kúkame. Všetko ide. Pračka išla a im išla elektrina. Televízor išlo proste vo vývačke. Potom išli na záchod, vypli, zapli svetlo, išlo, všade išlo, iba v našej izbe nie. Tak sme zapínali, vypínali svetlo, ale furt nie. Proste furt nič. Celý čas nič. Až keď sme sa vyspali, až ráno zaplo. Až ráno sa zaplo. Proste, wow, nevysvetlím. Jožka Lenkina, čo to je? Kamarátka z izby asi robila ten strandu. Hej, lebo my máme takých duchov, ale vážne, tuto normálne máme duchov a sme si ich pomenovali. Ona má Joža a ja mám Jožku. Ja som si to pomenovala pretože keď som bola piatačka, som mala na stole pohár, ale od kraja stola ten pohár bol asi takto a proste padol na zem. Odrel sa, ale potom už neprešiel, potom padol druhýkrát. Ale toto by bolo všetko z našeho videa a uvidíme sa v ďalšom videu, čo nevieme asi kedy bude. Ale dobre, lúčime sa s vami a ahoj!